Správca zálohového systému rozširuje svoju logistickú sieť o nový medzisklad. Ten sa nachádza v blízkosti Banskej Bystrice v obci Vlkanová. Čo sa tu vlastne deje, ten materiál sa zhutňuje. Aby sme neprevážali vzduch, tak tie vlastne vrecia sa otvoria, zhutnia sa do formy kocky a potom tie samotné plastové kocky tak prenášame k nám do triediaceho centra, kde sa triedia už jednotlivé farby. Celkovú plochu má 1440 m2 a nahrádza tak doterajšie prekladisko vyzbieraných nápojových obalov. My sme dlhodobejšie hľadali vhodný priestor pre tento medzisklad. Tých medziskladov na Slovensku máme viacero. Denne tu spracujeme okolo 8 tón materiálu a jeho zavedením vlastne ušetríme 170 000 km ročne na preprave alebo na doprave materiálu. Správca disponuje už 6 medziskladmi po celom Slovensku. Vlkanová sa tak stáva kľúčovým bodom v logistickej sieti. Tento rok plánujeme spracovať 3000 tón PET fľaš a 900 kg samotných kovových obalov. Budeme tu pracovať na 2 smeny. Vlastne v priebehu tých 2 smien to dokážeme všetko spracovať. Prítomnosť správcu zálohového systému bude mať tak pozitívny dopad na fungovanie technologického parku Vlkanová, ale aj podporu životného prostredia. Tak teší ma hlavne, že prichádza nová ďalšia príležitosť pre obyvateľov obce alebo teda aj širšieho regiónu. A hlavne, že je to správca zálohového systému, lebo my už dnes pozorujeme, že všetky tie miesta, kde sa nám nachádzali plastové fľaše, čierne skládky, sú dnes čisté. Víziou tak je efektívne prepojiť ekologické a ekonomické ciele.